Ani v dnešnom vysielaní nebudú chýbať informácie zo zápisníka mestskej polície. Dnes ich má pre vás pripravené vedúci oddelenia komunikácie a prevencie mestskej polície Bratislava Peter Pleva, ktorého vítam v našom štúdiu. Pekný deň vám prajem. Pekný deň prajem. Tak pán Pleva, začneme tradične z úvodu štatistikami. To znamená, aké priestupky a koľko ste zapísali za uplynulý týždeň do zápisníka mestskej polície? Tak tých prípadov, ktorých sme mali v uplynulom týždni, bolo vyše 700. Pokiaľ ide ale o samotnú skladbu priestupkov, opäť nám prevládali priestupky proti bezpečnosti a plynulosti v cestnej premávke, ktorých bolo takmer 400. Na druhej priečke to boli prístupky týkajúce sa porušovania zákona o lesoch. Za týmito prístupkami boli prístupky týkajúce sa čistoty a poriadku na verejných priestranstvách, neporiadku okolo kontajnerových stojísk, ale teda aj fajčenia na zástavkách mestskej hromadnej dopravy. V 10 prípadoch naši policajti spolupracovali s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci a v jednom prípade s príslušníkmi hasičského a záchranného zboru. Medzi najprístupkovejšie miesto tentokrát patrila cesta Mládeže, kde policajti zistili a riešili celkom 25 porušení. Spomínali ste vyše 700 nových udalostí za predchádzajúci týždeň. A tento týždeň bol zároveň aj posledný, keď sme sa lúčili s tým rokom starým a čakali sme aj príchod roka nového. Mňa by zaujímalo, ale istotne aj našich televíznych divákov, na aký posledný minuloročný prípad vyrážali mestskí policajti a ktorý sa zapísal zase ako prvý v tom novom roku. Ten posledný oznám na páchanie protiprávneho konania v minulom roku, teda 31. decembra, sme mali krátko pred polnocou a policajtov tento oznám nasmeroval do Bratislavskej Dúbravky. No už blížila sa polnoc, vieme, ako tá polnoc silvestrovská v Bratislave bola. Čiže tento oznám sa týkal používania zábavnej pyrotechniky. Policajti, keď prišli na dané miesto, už po odpalovačoch zábavnej pyrotechniky tu nebolo ani chýru, ani slichu. Ten prvý oznám zo začiatku tohto roka, teda z 1. januára, bol krátko po polnoci. No a opäť sa týkal zábavnej pyrotechniky, pôjdeme do Bratislavského Ružinova. V tomto prípade policajti po odpalovačoch pyrotechniky našli len neporiadok na verejnom priestranstve. No a pri tej zábavnej pyrotechnike ešte trošku zostaneme, pretože napriek celoročnému zákazu používania zábavnej pyrotechniky na prelome roku, ako ste sám spomenuli, ľudia veselo odpaľovali. Ako ale dopadla samotná silvestrovská noc z pohľadu mestskej polície? No, ja by som povedal jednu vec, že skutočne napriek zákazu používania zábavnej pyrotechniky táto v Bratislave odpaľovaná bola. Ale ak si porovnám minuloročný silvester, tých prípadov bolo skutočne o niečo menej. Viac menej tá silvestrovská noc, to odpaľovanie začalo okolo tej 11:30 v noci. A ja bývam tu v Petržalke a dovolím si zodpovedne tvrdiť, že 20 minút po polnoci v Petržalke, teda aspoň tam, kde ja bývam, bol už teda kľud. Ale pokiaľ sa jedná celkové o hlavné mesto od 6:00 hodiny večernej do 6:00 hodiny ranej 1. januára, naši operátori na čísle 159 prijali celkom 67 rôznych oznámení. Z nich 17 vzhľadom na povahu týchto oznámení bolo odstúpených na ďalšie konanie ďalším subjektom. Jednalo sa napríklad o otvorené reštaurácie, prípadne nenosenie rúšok na verejných priestranstvách. Z celkového počtu prijatých oznámení počas tejto silvestrovskej noci 40 sa týkalo práve používania zábavnej pyrotechniky, no a najviac tých oznámov smerovalo na linku 159 zo 4. Bratislavského okresu, tu sme ich mali 13. Naopak v mestskej časti Bratislava Staré mesto takýto oznám nebol zaznamenaný, čiže sme ho ani neprijali. Pokiaľ sa jedná o konkrétne prípady silvestrovskej noci, áno, boli, ja som do dnešného vysielania vybral jeden, a to ešte teda z minulého roku. O rozruch na obchodnej ulici sa postaral neznámy muž, ktorý, a to si povedzme na rovinu, bol značne pod vplyvom alkoholu a jednoducho rozhodol sa skončiť so svojím životom tak, že si lahol na električkové kolajnice.
V ďalšom konaní mu zabranila naša hliadka, z kolaníc ho dostali dolu. No a nakoľko javil tento muž známky psychického narušenia, bola k nemu privolaná rýchla zdravotná pomoc, ktorá ho odviezla na hospitalizáciu do nemocnice. Je potrebné povedať aj tú vec, že v nemocnici sa tento muž dlho neohrial, pretože z nej putoval rovno na policajné oddelenie. Totiž bolo zistené, že bolo po ňom vyhlásené patranie políciou Českej republiky. Tak aj takéto konce majú niektoré prípady. Bohužiaľ, to je realita. Poďme ale ďalej. Údajná patracia akcia prebiehala v noci z piatka na sobotu aj v Bratislavskom lesoparku. Čo sa tam stalo? No, nebola to údajne patracia akcia, bola to skutočne patracia akcia. O pomoc v lesoparku požiadala našich zasahovkárov, teda policajtov zo zasahovej jednotky. V lesoparku neznáma žena, tej sa tu totiž jednoducho stratil syn a nevedela ho nejakým spôsobom nájsť. Naši policajti spolu s touto pani sa samozrejme pustili do patracej akcie. Vieme, že ten lesopark je pomerne rozlahlý, ale táto patracej akcia dopadla dobre. Chlapca sa nám podarilo nájsť pri druhom kameňolome. Mal rôzne poranenia na rukách, preto bol na mieste ošetrený a v sprievode svojej matky neskôr smeroval do zdravotníckého zariadenia. No a v tú istú noc ste taktiež pomáhali aj istej starej pani. Pomáhali a opäť tento príbeh sa začal písať v centre mesta na námestí Slovenského národného povstania. O pomoc policajtov požiadal neznámy muž s tým, že sa jednoducho nevie dovolať svojej 88-ročnej matke, ktorá býva v jednom z panelákov v Bratislavskej Petržalke. Naši policajti nezaváhali ani minútu, pána naložili do auta, vybrali sa na danú adresu. Pani sme našli v byte, sťažovala sa na bolesti nôh, sťažovala sa na bolesti v oblasti srdca. Jednoducho táto pani v byte spadla a nevedela sa ďalej postaviť. Preto sme kontaktovali pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci. No a tí po sérii prvotných vyšetrení priamo v byte rozhodli, že pani musí byť hospitalizovaná a preto ju previezli do nemocnice. Tak hneď takto na začiatku roka ste mali celkom náročné prípady, ale dopadli obidva dobre, s dobrým koncom, s happy endom. A tak dúfam teda, že ako aj chlapec, tak aj pani budú mať tento rok lepší ako ten predchádzajúci. Verím to aj ja, lebo zvykne sa hovoriť, čo na nový rok, to po celý rok. Verím, že zdravotný stav aj toho chlapca, aj tejto pani je už teraz uspokojujúci. A verím, že v čase, keď nás televízni diváci pozerajú, sú obidvaja z nemocnic prepustení doma. Presne v to verím aj ja. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Čo dodám na záver dnešného vstupu? Len toľko, aby sa mestským policajtom darilo aj v tomto roku a aby boli vždy včas na miestach, kde ľudia od nich potrebujú pomoc. Toľko pre dnešný deň vedúci oddelenia komunikácie a prevencie Mestskej polície Bratislava, Peter Pleva, ktorému za návštevu štúdia ďakujem a teším sa na stretnutie takto opäť o týždeň. Zatiaľ, dovidenia.